V priestoroch depozitu pri Zámockej vinárni sa v piatok 29. mája zišli zástupkyne okresných a krajských organizácií Únie žien Slovenska na celoštátnej konferencii pod názvom Výchova a vzdelávanie. Takmer 50 účastníčok v úvode symbolicky pozdravili s mesou Rídzo záhoráckých pesničiek členky folklórneho súboru Valša. Prítomných potom privítala predsednička krajskej organizácie Únie žien Trnava Helena Cáková, ktorá v spolupráci s mestom Holíč podujatie pripravila. Zúčastneným sa prihovorila aj predsednička Únie žien Slovenska Irena Belohorská a v mene hostiteľského mesta primátor Zdenko Čambal. V rámci odborných prednášok zazneli príspevky s nosnou témou rodina, vzdelávanie a výchova. Sú naše priority stále sa starať o naše ženy. Ženy, ktoré majú, hlavne tam na východe, majú veľké problémy. Samozrejme, viete, že je tam najväčšia nezamestnanosť, to sa odráža potom práve že na tých rodinách. A to sa odráža aj na tej výchove, že tie deťurence, ktoré by mali ísť napríklad autobusom do vedľajšej dediny, do školy, rodičia na to peniaze nemajú a potom deti zanedbávajú školskú dochádzku. Takže naša priorita je stále a stále trošku pozdvihnúť to postavenie ženy na vyššiu úroveň, aby aj trošku tam hore počítali s tým, že žena ako dárkyňa života by si toto zaslúžila. V jednotlivých príspevkoch prednášajúci okrem iného priblížili nové smery vo výchove a vzdelávaní. V súvislosti s témou rodiny otvorili diskusiu k problémom dnešnej doby a venovali sa aj otázke vzdelávania detí zo sociálne znevýhodneného prostredia a integrácii žiakov v základných školách. Riaditeľka Centra pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie v Holíči Lenka Látalová v príspevku porozprávala o význame a dôležitosti efektívnej komunikácie v rodinnom prostredí ako jedného z činiteľov optimálnej výchovy. Výsledky, podnety, návrhy či pripomienky z tejto celoslovenskej konferencie budú prednesené na Republikovej rade. Uznesenia prijaté zo záverov sú potom ďalej postúpené krajským organizáciám. Stále dúfame, že sa to postavenie tej ženy naozaj dostane na vyšší piedestál, že tá žena bude viac znamenať, či je to v rodine, či je to v spoločnosti, pretože ako dobre vieme aj v tých vyšších funkciách väčšinou sú chlapi, pravda. Ženy sa o to trošku obávajú, lebo aj každá nemá aj svojho manžela na to pripraveného, aby žena mohla ísť do vyššej sféry, do vyššej funkcie a do politiky. Tak pevne dúfame, že trošku sa to postupne bude. My sa naozaj snažíme, hlavne v rámci sedenia Republikovej rady a pod vedením našej pani predsedničky, pani doktorky Ireny Belohorskej, ona má veľmi dobré nápady a my sa snažíme o to, aby sme to v našich krajoch tie jej aj dobré nápady prenášali na naše ženy.